Čaute ľudia, dneska z vítam nového videa, dneska budeme hrať túto Mac. Alebo aj neviem, koho by sme mohli zhrať, napríklad Colta, alebo ja vážne neviem, Mortisa môžeme zhrať. No a budem rád, keď dáte like a odber a môžeme sa vrhnúť na to. Čo si dáme? Asi si dáme showdowny, môžeme ísť duo. Chýbajú nám 2 odberatelia do 20, takže budem rád, keď dáte vážne ten like alebo odber, obidvoje, najlepšie. Som načítavá hra. No. Skiny mi nepadali moc z tohto eventu. A ak sa tešíte na to, jak bude spolupráca tej hry, si nepamätám, ak sa teraz volá, tak dajte like, ak sa tešíte, ak nie, tak odber. Ja ani jedno. Asi viacej sa teším. Bude tam krásny skin na Leona, takže pre môjho najobľúbenejšieho brawlera. Dynamite. Môžeme ísť osekať. Dobre, je tam. Dobre, na toho Broka moc nie je. No, tuto Mortis som nikdy nebol moc dobrý. Takže budem rád, keď niečo dobre zahrám. No, ja som dead. Som ho mohol dať, keby som tam nespravil ten blbý pohyb. Leon, ten by to ako mohol zahrať. To je Spike. Tak teraz idem solo. Zdrhám. Ja nemám ho vyupgradeného. Plná hrozná. Strašne málo HPčok. Už nemám ani coiny alebo powery. A to si ho poupgradeovať. Mu zostalo málo. To je 11-ková Juju. Tak, ak má aj spolu... No tak už nie 11-ková. Idem pre tie powery. Čo? Vyhrali sme? Tak to nechápem, čo sa stalo, ale... Dal mi kudos, takže dobre. Plus 10. Tu máme pár XPčok. Máme 1 star drop na otvorenie. Šampanie. Super rare. Môj luck. A ďalšiu hru ideme za Mortisa. No asi videá z Robloxu nebudú už vychádzať. Rozhodol som sa, pôjdem zatiaľ full Brawl Stars. Ak na tomto videu bude 10 lajkov, tak spravím svoj vlastný klub. No a môžete do neho pripojiť od 10 000 pohárikov. Tu máme Power Cube. Dobrý skin na Spike'a, ten môj najobľúbenejší. No. Tu by som išiel aj vypnúť. No, už sa mi nechce moc. By som na týchto išiel. Nie! Ten Surge je nejako OP. No, to je ten mega OP Surge. Zdrhám. Nie, ja som zožral stenu. Nie, tu je za stránk. Čo mám robiť? Neviem, skončili sme 4. Alebo 3., 4. To nie je až také dobré. To vôbec nie je dobré. Môžeme ísť vyskúšať, jaká je mapa. No, môžeme ísť aj túto mapu. No, za 2 hry, čo som odohral, nemal som ani jednu ultimátku, takže celkom nejsom moc dobrý za toho Mortisa. Ešte v sebe taký istý skin Spike'a a moji 2 hráči sú AFK.
tak už iba jeden. No tak ale som ani nestihol nič spraviť a už hneď. Tak ten Cordelius to predáva úplne. Tak teraz musí Soloman, teraz musí poťahať. Tak to je asi, alebo, že by to dal. To dá podľa mňa. No, asi lepší Colt. Môžete aj sami posúdiť. Môžete sa pozrieť na to video, čo proste som spravil na mojom kanáli, kde som hral Colta. Môžete posúdiť, ktorý Colt je lepší, ten alebo ja. A na to video môžete hodiť tiež like. A ak nemáte, tak aj odber. So zvončekom, nech vám neuniknú ďalšie videá. No a Colt to nedal. Kvôli tomuto. A mne, teda. To sú zas títo. Idem sem. Ona po mne hodí ultinu, tak nie. Tak ďalší po mne hodí ultinu. A ďalší ma zabije. Prosím, aspoň ten jeden, dobre. Trhám. Dobre. Prosím, nech ma ten spike netrafí. No, tam hneď ideš k tomu spajkovi. Idem ho pušnúť. A, dobre, je tam. To bolo premyslené. Ešte grif. To som nemal spraviť. Au, som dead. Ne. To musíš zahrať. To musíte zahrať. 1v2. Dobre. Dali sme to. Pôjdem úplne tryhard, nech to vyhráme. Náš Cordelius moc nešiel tryhard. Ne, jedno ti zostalo. Ne, som sa obetoval. Tu musíš dať Ne, prehrali sme. Škoda. Tak sme v mínusu. Tuším, neviem. Čakaj. Ako toho Colta si asi vylepším. Dobrý skin na Colta. Si vylepším moje powerpointy a... Jaký krásny skin. V shope. V shope nič není zadarmo. Je skoro tento Spicy Mike. No a myslím si, že pre toto video je to všetko a čaute.